Pokoj Boží všetkým, chcem sa s vami podeliť o jedno svedectvo. Jedného dňa ma kontaktoval jeden môj známy, a to s tým, že dlhé roky sme sa nevedeli, kamarát z detstva, a zavolal mi s tým, že vidí, že pridávam takéto videá a vidí, že som veriaci človek a preto ma kontaktuje. A to s tým, že lekári mu povedali, že má nádor. Bol v práci a išiel na pohotovosť a tam mu zistili, že má nádor, keď bol v silných bolestiach. A potom mu povedali lekári, že veľmi šancu na život nemá. Ako sa povie, človek ho odpísal na život. Povedali mu, že veľká šanca tam není. Ale ten človek chcel žiť. A preto hľadal nádej tam, kde bolo treba. A to je u Boh. Nehľadaj nádej u človeka, ale hľadal nádej u Boha. A keď ma kontaktoval, tak sme sa pomodlili na neho a hovorím mu, a na druhý týždeň prídem na Slovensko, lebo v tom čase som bol v Anglicku. Prídem a vezmem ťa do miestneho zboru a tam sa ešte budeme modliť za teba. Tak súhlasil. Prišli sme tam s ním do toho miestneho zboru. Modlili sme sa aj tam. A keď sme sa vraciali domov, tak v aute mi hovorí: vieš, ja verím, že Boh ma uzdraví, lebo ja nechcem zomrieť. Ja mám svoju rodinu, mám pre koho ešte žiť. A ja som mu povedal tak: ver a stane sa. A tu sú tie fotky, kde môžete vidieť, ako na tom bol naozaj. A potom išiel na výsledky, na kontrolu. A keď bol na tej kontrole, tak ja som už bol späť doma v Anglicku. A jedného dňa sme si napísali, že čo a ako, či bol na tej kontrole. A on mi napísal, že lekári mu povedali, že tá rakovina zmizla. Že nechápu ako, ale že to zmizlo. A dnes tento človek žije. Hoci človek ho odpísal, mu nedával veľkú nádej. Lekári mu nádej nedávali. Ale je tu jeden, ktorý dáva nádej. Ktorý prišiel za nás a zaplatil za nás na kríži. Lebo je napísané, že v jeho ránach sme uzdravení. A jeho meno je Ježiš. Len v neho máme milosť. Len v neho máme uzdravenie. A pozrite sa, ako je na tom teraz. Čiže pokoj Boží, Pán vám žehnaj, ak si niečím prechádzaš, nestrácaj nádej. Ale obracaj sa na Boha. Hľadaj ho, ver, modli sa a Boh ťa vypočuje. Nájdi si niekoho veriaceho, ktorý verí. Nájdi si miestny zbor, choď tam, aby sa za teba modlili. A budeš uzdravený, uzdravená. Tak Pán vám žehnaj, haleluja. Toto video je na Božiu slávu, nie na moju. Pokoj Boží.